Ste pripravení? 140 m štvorcových, 4 izby, 4000 m štvorcových, vítajte v obci Veľaty. Budúci majiteľia tohto domu si môžu zapnúť svoju predstavivosť. Rodinný dom je v stave hrubej stavby a ponúka možnosť dokončenia si ho podľa vlastných predstav. V dome už máte podlahové vykurovanie a je tam predpríprava na krb. Inžinierské siete, tu máme elektriku, plyn, studňa tu je a je tu aj predpríprava a napojenie na obecný vodovod. Veľaty sa nachádzajú v okrese Trebišov s bohatou občianskou vybavenosťou, vlakovým aj autobusovým spojom.